Vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát to bude ďalší let's play z hry Minecraft. Dúfam, že ste sa na mňa tešili a na ďalší diel z Minecraftu. Dúfam, že áno. Dajte like a odber pre ďalší diel z Minecraftu. Prečo mám webku? Viete čo robím? Že je to tak nahlas. Prepačte. Dúfam, že ma ešte počuť. Naskočil Google Play Store. Táto webka je výhodná pre youtuberov, pre gaming youtuberov ako som ja. Super, že to je výhodné, táto webka, ktorá mi pomôže nahrávať videa z Minecraftu. Super. Super. Prečo je ma vidieť na tej webke? Určite áno. Koľko minút nahrávam toto videjko? Počkať, ešte nahrávam. Super. Výborné video zatiaľ. Super. Musí sa vám to načítať. Čo ste robili včera? Každý bol včera v škole. Ja nie, lebo som chorý. Takže tak. Super. Tak, vtedy sa to načíta. Výborne. Je ma naozaj vidieť? Áno. Super. Výborne. Super. Tak. Už sa mi to načítava, ten svet Minecraftu. Super. Pýtate sa ma, prečo mám takú maličkú webku. Viete čo? Lebo sú tu opäť muži a ženy napojení. Super. Výborne usunem svete Minecraftu. Bez pravidiel. Super. Ja viem, že som to chcel točiť za 10 000 odberateľov, ale je mi to taký jedno, že to točím až teraz. Toto videjko. Super. Čajžik. Ahoj. Ahoj kolegovia. Čau Lukáš. Ahoj Moon. Všetci sú tu. Super. Výborne. To je super webka, ktorá mi pomôže natočenie videí. Super. Idem na prvé poschodie zase. Super. Super. Tu nemôžu ísť z domu. A čo napríklad, čo idem si sem sadnúť. Super. Výborne. OK. Super. Výborne. Idem za niekoho zase. Pýtajte sa ma, kto je to? Viete čo? To je taká moja. To je taká moja kamarátka. A už som tu pri Rebeke. Ahoj Rebeka. Čau Lukáš, ako sa máš? Výborne sa mám. A čo ty Rebeka? Výborne. Jaký ide život? Výborne. Tak. Neviem, či budem mať toto video tentokrát 3 minúty, alebo to je všetko z tohoto let's playu. A ahoj! Nie.
Však mám webku na seba, nebude ťa vidieť. Vidíš ju, jak ju mám? To je všetko z tohoto let's playu a ahoj!